No podľa mňa tak 15 km za hodinu ideš perfektne. Ty ešte rýchlejšie, ja musím bežať. Ďuďo, ako sa brzdí? Takto. Nie, pedálom dozadu, veď si zašmikoval pred chvíľkou. Koľko som išiel? To máš na rýchlosť? Nie, to mám, aby sme mali pamiatku. Tak sa brzdí, presne. Hore kopcom, pomôžem ti rozbehnúť sa. A sedielko je dobre, či dáme ešte vyššie trošku? Nie, netreba. Koľko idem kilometrov? Teraz ideš 10, toto je perfektná rýchlosť. Že aj ja vládzem chodiť popri tebe, nemusím bežať. A ide ti to perfektne, Ďuďo. A volantík možno tiež posunieme trošku dopredu. Bude sa ti lepšie. Troška ho vyklopíme. A už idem koľko kilometrov? Ideš, Ďuďo, 5 teraz asi. Ako sa brzdí, Ďuďu? Na pedále dupnúť dozadu, na opačnú stranu. No, šoféruj nazad na cestu. Ona bude hrbolatá. Hop! Šmik. Ale ja to už neviem, cez trávu na tú polu. Ale to ide takisto, Ďuďo, cez trávu. Tak poďme potretiť. Tak poď. Koľko idem kilometrov? Teraz ideš rýchlo, perfektne, zo 10 aspoň. Neboj. Perfektne. Keď som tu bol malý, tak sme tu boli. Áno, chodievali sme tu. Tam mi tu padlo. Áno, veď je tu krásne. A sme tu raz aj zablúdili, pamätáš sa? Zablúdili? Áno, v lese, pamätáš sa? Musíme ísť tak preto, lebo... A kde sme zabudli? V lese, tamto na konci cestičky. Ide šoféruj. Hop! Neboj, Rík, neboj, nespadne. Nie, Jurko, buchne ťa to, vieš? Keď si dáš nohu pred pedálik, tak ťa buchne pedál potom. Ale ja sa chcem ísť na druhú. Čo sa stalo? Aha, už to zaberá. No, tu nám treba troška zabrať, ideme hore kopcom. Ideme koľko kilometrov? Teraz rýchlo, aspoň 10. Ideme hore kopcom. Pomôžem troška tlačiť. Toto asi dávno sme tu boli s maminou a s niekým iným, tak sme to našli jednu loptu. Loptu? Áno, zeleno-bielu. Fíha. No skús teraz sám, Ďuďo, krútiť zase. Hore kopcom treba zabrať silnejšie. Ten je ale ťažký. No. Ideme aspoň toľko Šoferuj, Ďuďu. Som sa zrakol, že na to... Ďuďko, šoferuj. A
Poďme zase tam na tú druhú stranu prejsť, dobre? Neboj, Ďuďko. Áno. A skús sám teraz zabrať. Aha. To je dobré, že už sa pozeráš na cestu. Nevadí, lebo... Nešmikuj, Ďuďo, veď ja ti pomáham tlačiť a ty brzdíš. Ty, a vieš, ako to pôjde dolu, tady, ale to parádne, dole kopcom. Čaj. Od ma bolia ruky z toho. Tak sa moc držíš, Ďuďko, krčovito. Tak si ideme oddychnúť.